Je to tradičný spôsob potláčania látky. A v minulosti sa to využívalo hlavne teda na tie nejaké odevy, hlavne na sukne. A teraz to využívame tiež na nejaké sukne. My máme náhradelníky, náramky, brošničky alebo zrkadielka. Tak chceli sme to trošku obnoviť, to remeslo, tak sme začali experimentovať, ako sa to teda vlastne môže robiť. Vyvinuli sme si vlastný pub, naučili sme sa farbiť, už sa tomu vlastne venujeme 3 roky. Všetky tie vzory si vlastne vymýšľame sami a inšpirujeme sa prírodou a potom si vlastne z toho robíme už ďalšie také výrobky. Nadácia ZOSA je práve otvárať ďalší, už 4. ročník programu Rozsledíme regióny. Ak máte dobrý nápad, ako pomôcť vašej komunite, sem s ním. Tešíme sa, že vás môžeme podporiť.